Tak ideme do tej roomky, ktorá sa volá chat spamka po 1, 2, 3. Čus. No, jak to? No, Otec, väčšine. čo s otcom? No, s otcom som chcel pokecať. Prečo by si mal kecať s mojim otcom? My máme problém. Ja s tebou neviem kecať o ničom. Chat mi písal, že so mnou chce rozprávať tvoj otec. Tati, pozeráš sa na stream proste, keď chceš. Ne. Chcem sa s ním porozprávať. Jednoducho. Však ja hovorím, tati, keď pozeráš sa momentálne na môj stream proste, prídi proste, pokiaľ sa chceš porozprávať s Radkom. OK, tak poukni ma, keď príde. Pokiaľ sa otec nechce rozprávať s Radkom proste, tak sa Radko rozprávať s otcom nebude. Ja neviem, čo je TeamSpeak. TeamSpeak, proste chceš sa rozprávať s Radkom, dám ti sluchátka, môžeš sa s ním porozprávať. No ale však nebudem tu slipov behať. Však ale ja ti dám sluchátka, tie dočiahnu k tebe. No, dobre. Takže ostan tam, počkaj, ja ti zavolám Radka. Rado, odozdávam ti otca, počkaj, dávam mu sluchátka. Počkaj. Daj si ich na hlavu a mal by si ho počuť. No ahoj, čau. Dobrý deň, prajem. Môžem ti tykať? Jasné, že môžete. Dobre, díky. Však my sa poznáme, sme si aj ruku podali dole. Áno, jasne, ja si vás pamätám. No čo môj zlatý, ako ti môžem pomôcť? No, ja som dostal také info od chatu, že so mnou chcete vyrozprávať. No to ti zle povedali. Ale ako keď chceš hovoriť so mnou, budem rád, ale ja... Takže takto sa stredí, je to pičovina, hej? Budeme hovoriť slušnejšie. Pardon, ja sa Jak vás môžem poprosiť, jak ťa môžem poprosiť. Nie, ja som nič takého nehovoril, ako... Proste, Rado, samozrejme, že mám určité nejaké tieto... Ale Mišo je tvrdá palica, pomôž mu, dobre? Nemôžeš opúšťať kamarádov, keď sa potápajú a keď majú problémy. Vieš, proste o tom toto je ako. Ty si silný človek, ja som to cítil dole, keď som ti podával ruku. Ja mám trošku také isté vibrácie a dokážem sa vyznať v ľuďoch, ako nezahadzuj ľudí okolo seba. Miško ťa potrebuje ako kamaráta, skúste to nejako dať dohromady. Rozumieš ma, ako som moc trúfalý, som moc smelý, čo hovorím? Vy ste správny človek totiž, viete? Vy ste správny človek. No, mám ťa rád, lebo nechcem sa rozplakať, vieš, mám ťa rád, môj zlatý, no? Ne, vy ste proste správny človek a jednoducho tamto nie je čo pomôcť proste niekomu, čo si to absolútne sám neuvedomuje. On si to musí uvedomiť sám, keď ho niečo zraní strašne. Vieš, my veľa debatujeme, takže... Ja viem, ja práve preto som si vás zavolal na TeamSpeak, aby som vám to ozrejmil, čo sa stalo, ale keďže som zistil, že ten chat v podstate ma klamal, že ste ma volali na TeamSpeak, takže je to blbosť. Takže vám tu nič nebudem ozrejmovať, pretože je to teraz zbytočné robiť. Ale... Kľudne. Vieš čo, ako tento TeamSpeak je verejný teraz ako, a keď sa chceš pozhovárať... Nechcem. Ja som to, vy keď máte... Nemyslím teraz. Ako Displus.sk, kedykoľvek mi napíš, ja ti zavolám telefónom a veci môžeme prebrať. Ako teraz je to také poloverejné a to není dobre. Poloverejné, je to full verejné. Takto. Je to full, no. Jak mám hovoriť, lebo neviem, Ujo možno, aby to bolo... No, Ujo nie, tak ako normálne ľuďom mi hovorí, týkaj mi, mne to nevadí. Ne, tak týkaj, ne, to asi nie. Kľudne. Prosím ťa pekne, keby si čokoľvek potreboval, dobre, Displus.sk, ja Miša informovať nebudem, to ti sľubujem. Dobre? Ono mi to nejde to robiť to proste za chrbtom niečo takéto, ja ani veľmi nemám čo hovoriť. Nehovor ten e-mail nahlas, tati. Ja som urobil totiž video na YouTube, ktoré bolo... Ja som ho nevidel, pretože... Si ho pozrite, fakt si ho pozrite, tam to nemôžem si ho pozrieť, lebo mám hlas, ako strašne je ticho hlas a to je to video, Miško, áno, čo som chcel pozerať a Pozrite, Mišo vám určite dá na tých 20 minút tie slúchadlá a pozrite si na to video. Tam som to celé vysvetlil a verte tomu, že toto sa už naspäť zobrať nedá. Len toľko vám poviem. Každopádne ja som rád, že som vás počul, som rád, že som vám to aspoň takto povedal a... Dobre, môj zlatý.
Jako, a drž sa, prosím ťa pekne, a nenehajme emóciami, sme chlapi, nemôžeme sa nehať emóciami. Ale ja sa Ako nechám moc. emóciami nejak Ako, nečiť. jak sa to povie? Ja som dosť tvrdý na to, aby som povedal to, čo je pravda. Ja som aj tam povedal tú pravdu. Teraz sme tú svoju pravdu, keď... Vieš, ide o to, či je vždy potrebné hovoriť pravdu. O tom to je. Ale Keď je, máme, ale je. Keď máme, ja si to nemyslím. Ja mám 54 rokov, ty si mladúčky, ale určite si múdrejší v mnohých veciach, ale skúsenosti sú niekedy viacej ako múdrosť a môžem ti povedať, že nie vždy tá pravda je dobrá. Ako, Nevždy, ale ja som ju schovával skoro rok. Áno. Áno, takto dlho? No. Rozumiem. To mi je ľúto, ako, takže to vidno, že Mišo síce komunikuje, ale nerozumie mnohým ako veciam. Takže možná, že si mal ty jasne povedať niektoré veci. Ale takto, ja nechcem pôsobiť ako nejaký morálny katalizátor, to v žiadnom prípade. Vieš čo, ja som hriešný, ako keby sme sa niekedy stretli osobne, by som si... No však ja tiež nie som. To ti opýtaj sa, či mu niekedy niekto povedal proste, že ja som ochotný sa ospravedlniť za to, že som bol zlý kamarát. Počkaj, ja som ochotný sa ospravedlniť, že som bol zlý kamarát, nevadí, že sa to verejne proste rieši. To je pravda, to má pravdu Mišo, že verejne si to nemá robiť. Dobre. Mal si sadnúť do auta a mal si dojsť a boli by sme to prejednali a boli by sme išli na nejakú dobrú večeru všetci traja a boli by sme veci nejako urovnali. Takto sa to nerobí. Verejne nie. Ty môžeš čokoľvek povedať ako kamarát, ale nie verejne. Verejne nie. Dobre. To je tvrdý postoj, ktorý ako ja mám a tento budem presadzovať, aj keď ja ľudí neznásilňujem názormi, ale tento postoj budem presadzovať jednoducho. Ja viem, o čom hovoríte, ale vy hovoríte o niečom inom trošku, viete. Vy hovoríte o takých súkromných veciach. Toto neboli súkromné veci. Tu sa delili proste informácie, čo sa týka internetu. Ja som Miša poprosil o jednu vec a on takto. On o mne skôr hovoril na internete. Ja som ho poprosil o jednu vec, aby to nerobil. On proste tam to kamarátstvo zahodil tým, že povedal pár Viem, áno, teraz som si spomenul, on to spustil vlastne tým, že niečo s hraním tam kritizoval ťa. To nemal. No, ale tam nejde ani to o hranie, lebo on si stále vysvetľuje... Ale vieš, či nebola tvoja reakcia moc... Nie, ale pozor, tamto... Nebolo, 5 správ sme si napísali na Facebooku a potom vyšlo o mne video. Tam to vôbec nebolo o tom, že tá reakcia bola... Presne sa ťahať preč. Ja nepočujem ho, Miško. Tam to vôbec nebolo o reakcii tých 5 správ a vôbec Goučka. Ja som si na to popravde zvykol po tom roku a pol friendenia s ním, proste to je jedno, ale ja som tam hovoril o tej veci, ktorá sa jedná reálneho života. Ja som povedal proste, že ja som ho pekne poprosil, Mišo, ako kamaráta v súkromnom čete, si schopný to urobiť? On povedal, že nie. On to bude rozširovať ďalej, proste a on nie je schopný ma akceptovať. A ja som to video nerobil, pretože teraz som v tom videu riešil nejaké jeho chyby alebo podobné. Ja som len čisto v tom videu informoval ľudí o tom, prečo proste ja už nemienim s Mišom hrať. Jednoducho. Pozri sa, ja ti poviem jednu vec ako k tej tvojej. Internet je veľmi zlá vec ako v tomto. On narúša vzťahy, pretože tam ľudia nevidia. Keď nedokážeš si plnohodnotne povedať napríklad niektoré veci cez internet. Jednoducho nevidíš reč tela, nevidíš mimiku, nevidíš gestá. A tie mnoho napovedajú. Vieš, ja sa trochu psychológiou zaoberám. Až 80% informácií je v týchto mimo verbálnych záležitostí. To znamená, že áno, jednoznačne Mišo ťa nemal zhadzovať. To je ako to jednoznačne. Ako on mi to hovoril, on mi to priznal, on to nezamlčoval. On mi sám povedal, že týmto spôsobom to vlastne akoby spustil. A je mi to ľúto, všetko mi je to ľúto, pretože on s tým žije. On sa zdá byť neprestrelný. Áno. On sa zdá byť neprestrelný, ale není. Není to tak. Není. Hovorím ako otec, není to tak. Není. Ale... On to rieši, on sa nad tým zamýšľa, on proste sa trápi, tak by som to povedal, trápi sa. O čom hovoríš? Však včera jedol jedenkrát za deň, chápeš, nebol schopný pozrieť nič. Takže o tom je to hovorím, ak môžeš, ak je to v tvojej moci, skúste to nejako, aspoň do nejakého neutrálu dať. Vieš, čo je neutrál, že proste nemusíte rozvíjať hneď nejaké veľké kamarátstva, ale proste nech sa to urovná, nech proste... Aj vidíš teraz, dievča sa tomu akože pridali, ako teraz on... Tatko je vrič. No. Tati, môžeš prestať rozprávať veci, ktoré nie sú pravda? Môžeš prestať rozprávať veci, ktoré nie sú pravda? Ja vôbec... Daj si len jedno sluchátko a ja sa chcem spýtať jednu vec. O čom hovoríš, že čo ja si nedokážem ona?
hovor, Rado. No, ja Budu som... rozprávať pičoviny proste a riešiť kokoti. No vidíte, toto je Mišo. Namiesto toho, aby som si to Presne o tom vyrozprával s Radom rozprávam. sám. Tak ale vieš, ja ho Nie. Ja viem, že vy ho poznáte, veď preto vám hovorím. Toto je Mišo. S ním nejde nič riešiť proste. S ním nejde nič riešiť. S ním to nejde rozprávať normálne po Je to dobrom. niekedy ťažké. Je to furt ťažké. Nehrajme sa na nič, je to furt ťažké. Je to niekedy ťažké. Vieš, ja ho nemôžem hádzať cez oné, ani nebudem nikdy, ale viem, že veciam rozumieme. Teraz viem, že to spustil on, to viem 100% a hovorím to jasne. Spustil to on, nemal... Hej, ty si ma nikdy nepočúval. Ty si ma nikdy nepočúval, tati. No? Teraz sa chcem s tebou rozprávať proste. No. Daj si jedno sluchátko dole, jeho budeš počuť s jedným sluchátkom. No hovor, čo Proste, chceš? what the fuck, o čom rozprávate? Ja viem, že som bol zlý kamarát. On to rieši v online, on mi ubližuje v online, boli sme kamaráti, skončili sme naše kamarátstvo, malo to ostať v tichu. Miško, ale ja Môj som trest to- je, že som stratil kamaráta za to, že som sa zle správal ku kamarátovi. To chápem proste. Prečo som týraný jeho 15-ročnými jebnutými deťmi proste, ktoré ma urážajú, pretože on vytvoril video z kanálu, ktorý som mu vytvoril, ktorý som mu proste podporil. Mišo. Nejdeš. Nebudeme to stále dokola sa točiť. Netočíme sa dokola. Ty mu Točíme priznávaš sa chyby dokola, proste, ale on Mišo. nepriznal žiadnu Mišo. zatiaľ. Ty mu podlizuješ doslova iba kvôli tomu, aby si Miško, to ja mu urobil. ro- ja mu Myslíš si, že ja rozumiem. sa ho bojím? Myslíš si, že ja s ním mám problém? Nepovedal som, že on to nemal, možno nemal Pred tak chvíľkou, reagovať, ako reagoval. pred chvíľkou si povedal, že nejako prežívam veci proste ťažšie, než si myslím proste. Ja som úplne v pohode. Stratil som Janu, ktorá sa zachovala ku mne ako debilná. Stratil som Rada, ktorý sa ku mne zachoval ako debilný. Ty buď trošku už múdry, keď s niekým rozprávam, nerieš to, čo s ním rozprávam. No budem riešiť sa to, čo s ním nerobí. rozprávaš. Ale tak to sa nerobí. To sa nerobí. Ono sa nerobí to, čo Keď robíš s ty. ním rozprávam a je to verejné, ja to chápem ako schizmu. Jednoducho, je to už tak, už ste to tak nastavili, ale proste nerieš so mnou veci, ktoré ja s ním preberám. V tých sluchátkach som menil tie vankušiky pred menej ako mesiacom. Však máš spotenú hlavu z toho. Dobre, ale menej ako mesiac trvalo proste, kým sa dojebali. Ďakujem, veľmi pekne. Mišo, ja som ti už hovoril... Nie, nehovoríš pravdu proste, ako jednoducho fakt veľmi divne si reagoval, proste nereagoval si proti nemu vôbec. Chceš mi zadiktovať, jak mám Nie, reagovať? ja ti len No chcem tak. povedať proste, že čo si mu vlastne povedal. Uvedomuješ si, že ty si mu povedal, áno, Miško je zlý, proste Miško robí chyby. Ja to priznávam, to som mu ochotný priznať. Prečo sa o tom s tebou musí rozprávať? Ja som sa s ním už dávno chcel rozprávať na TeamSpeaku a riešiť tieto záležitosti. Miško, ako ty už buď rozumný. Ty už nebuď ako blázen. Ty nechápeš, že proste... Ja som inicioval tento rozhovor? On. No, Pretože on je sprostý nie, a myslí... jemu povedali v čete, že chcem... Ale s on ním takto hovoriť. verí ďalším 10-15 veciam, ktoré som nikdy nepovedal na streame proste. Ja som to videl, Mišo. Prečo to katalizuješ? Prečo to zase... Ja nič nekatalizujem. Ja nič nekatalizujem, ja len hovorím proste jednu vec. Ja som sa dávno chcel porozprávať s Radom a ja som na tomto streame dneska povedal asi 7 krát. Ale mne už je Keď nepríjemne on, v sa, tejto keď situácii. on sa je schopný ospravedlniť za to, že vydal to video, proste ja som schopný sa ospravedlniť za to, že som bol zlý kamarát. A ty sa mu ospravedlníš za to, že som bol zlý kamarát, že to je pravda, dávaš mu za pravdu, ale on sa nikdy neospravedlňuje za to, že spravil neskutočný prešľap. Že nie, že opustil kamaráta na to, aby sa kamarát spamätal, on toho kamaráta opustil a potom ho ešte zničil, ohrozil mu živobytie na základe vecí, ktoré som mu ja daroval a pomohol vybudovať. To je môj problém. No, Mišo, ty si uvedomíš, že V tom si živobytie- sa postavil proti Mišo, nemu, ty si proste, ale nikdy si to uvedomuješ- nepočúval. ty si To uvedomuješ- je vec, ktorú riešim s Nie, tebou. ja stojím za tým, čo som povedal. Mišo, Ja nebudeš presvedčovať. Mišo, A zopakujem, nerozvíjaj to, ja som hovoril s ním. Tých informácií sú pre teba nedostupné, aj keď si... Kľudne sa s ním rozprávať, Tie mne veci to nevadí. nevieš. Mne to nevadí. Proste- Mne vadí, že ma zhadzuješ vo veciach, ktoré nie sú pravda, že ja som teraz zničený, lebo som vieš, sa čo pohádal s podstata? dievčatami, Internet že je ja to zlý. ťažko prežívam, proste napríklad hranie, čož není vôbec pravda, lebo ty kurva nevieš, čo ja robím pri hraní. Ja som úplne v pohode, proste Radko sa ti snažil povedať, Miško sa so mnou furt porovnáva. Ale Rado tomuto verí len sám, ja som sa nikdy s ním neporovnal. Kedy som ti povedal niečo špatné na Rada za chrbtom? Kedy som ti ho ohováral, že proste je slabý alebo čokoľvek? No, kohokoľvek, ale rada si nehovorí. Nech sa páči Môžem proste. zodpovedať. Ten chalan verí tomu, že ja som sa celý čas s ním porovnával. To nie. Proste nehaj to tak, proste Rado už asi odišiel z toho TeamSpeaku, alebo je tu ja stále? tu som stále, ja to počúvam. Rado, chceš so mnou môžem- rozprávať? Nie. Môžem zodpovedať? Nechceš so mnou Nie. rozprávať. No, nechaj tak, ako proste čas, dobre? Čas, Dobre. Čas. Dobre. Tak ako vy sa skontaktujete s Tatkom, proste robte si čo Nie, chcete ty sa proste. do toho nestaraj, to sú jeho Ja len hovorím záležitosti. Radovi, vy sa skontaktujete s Tatkom, so mnou nechceš rozprávať, tým pádom sme ti skončili utrácať čas, môžeš ísť. Okay. Čate. Takže vieš, Čau. ono User internet disconnected je from your zálež channel. na komunikáciu. Nevidia ľudia na seba a potom všetko, čo povieš, je také povrchné, také nie je úplné. Ľudia musia vstať do stoličiek a ísť za sebou a porozprávať sa. Jednoducho, to by sa nikdy nestalo potom. Ale stalo, však sa to deje.
Tati, je to sračka proste, ako poviem ti to veľmi jednoducho. Prišiel si, začal si sa rozprávať s Radkom, neriešil si vôbec náš problém, snažil si sa nás udobriť na základe toho, že proste si chcel Radkovi povedať všetko, čo chcel počuť. Miško, Preto som ťa zastavil. Miško, buď rozumný. Otázka. A teraz na rovinu. Kto to spustil? Ja nie. Tým, že si hodnotil verejne Nie. negatívny spôsobom Nie. herné Nie. vlastnosti? Ja som zlý kamarát, on mohol odísť. Ale preto sa ťa pýtam, kto to spustil? Ty nechápeš, že ja som Tati, Nie, ja nepotrebujem nič chápať, už mi preskakuje hlas jak puberťák, počúvaj ma. Pýtam sa ťa jasne a na rovinu, lebo skutočne túto debatu už chcem ukončiť. Čo sa týka, kto to spustil, kto bol iniciátorom celého toho problému? Radko. Nie, nebol. Áno, Ja to tak vidím, že nebol. Ty sám si mi povedal, nezamlčal si to a to je dobre, ty sám si mi povedal, tatko, ja som o ňom nemoc dobre hovoril o jeho herný vlastnosti. Tati, ale stále to je môj názor, proste môj subjektívny názor na jeho hranie proste. Nie. Keď je niekto kamarát, tak mu to môžeš povedať, ale iba do očí. Ale ja som to povedal Iba aj pred do ním očí, a nereagoval mi na to neverejne. špatne. Nie verejne. Pozor, ja som s ním hral proste, povedal som Potom ten nevieš, čo istý je názor, kamarátstvo. nezastavil ma, nikdy sa nesnažil zmeniť, nie, potom neviem, čo je kamarátstvo, pretože on sa nikdy nesnažil zmeniť môj názor, on sa nikdy nesnažil mi protirečiť v mojej teórii, ktorú som Áno, x-krát pozor. povedal na streame. To je iná vec, že to on zle riešil. Počúvaj, To je iná vec. Počúvaj. S tým súhlasím takisto. Rozprávam. On to zle... rozprávam, Michal, neukazuje sme sa. tu dvaja, rozprávame sa o Počkaj, jednej veci, o iná príliš moc rozprávaš veci, ktoré ja som ešte nedokončil, už od nich sa odvíjaš. Ale zopakujem, Prosím, nechaj ma hovoriť. Počkaj. Ja chcem slobodu reči tiež. Ale Chceme sa hovorím, baviť, alebo chceš dávať litánie? On nie. Ja ti Začni chcem streamovať, povedať- keď chceš dávať počúvaj ma, litánie. výmena názorov, dobre? Ty To- si to je povedal presne to, čo a ja hovorím, chcem že by na sme to mal- niečo reagovať. Ja som Počkaj. nedohovoril. On reagoval takisto špatne na to. On reagoval neadekvátne, nemiestne. Ale ja sa pýtam, kto to spustil. On. Nie, ty. On to, Pokračuj, tati, teraz môžeš hovoriť. dobre, kurva, konečne môžem zopakovať to, čo už som, som povedal znovu proste predtým, lebo Ale teraz ty si ukludni sa, povedal nereš. úplnú sračku Nereš. proste. Tati, on za mnou nikdy neprišiel a nezačal si so mnou talk proste mimo streamu s tým, že Mišo, toto mi vadí, s týmto názorom nesúhlasím. Ja som ten stream opakoval, ja som ten názor opakoval na streame a opakoval som ho XY krát a nikdy som od neho nedostal backlash toho, že Mišo prestan rozprávať o mne na streame proste pičoviny, proste mňa ráňa, Nereš. rozprávam. Mňa ráňa proste, že jednoducho si myslíš o mne také veci, ktoré si o mne myslíš ako hráčovi a podobne. Keby prišiel za týmto so mnou, ja sa s ním začnem baviť proste. Keby za mnou prišiel a povedal mi niekedy v živote, Miško, ty ma máš za hlupáka v tej hre, ja nie som hlupák v tej hre, ja tú hru hrám aj na inteligenciu proste, používam veci, ktoré počujem, chápeš? A tak jednoducho by som sa s ním o tom rozprával a ako kamaráta by som ho počúval. On mne nikdy nič toto nepovedal. Sem tam mi povedal uprostred streamu, rozprávaš pičoviny, daj mi pokoj proste a podobné záležitosti, ale jednoducho nikdy som nevidel toto ako nejaký problém, ktorý by Radkovi ubližil. Potom mi prvýkrát napísal za život, že mu to vadí, že rozprávam nepodložené pičoviny, ktoré nedávajú zmysel. Nehreš, furt, ja proste, odídem, keď budeš hrešiť. dobre, prepáč, proste, ja citujem teraz, čo on písal, proste, ktoré nedávajú zmysel, proste, a vôbec si, a úplne si protirečia, pritom to je môj osobný názor, proste, na jeho play. Ale ja nechcem Počkaj, toto rozoberať. počkaj, Ja to počkaj. nechcem rozoberať, nerozumieš? Nech sa páči, on odchádza uprostred debaty. Nie, ja nemôžem s tebou, ty stále Prosím, 20 krát to prosím, vyprávame. vysvetľujem, už 20 som skoro na krát konci to svojej vyprávame. myšlienky. Nech vidia, ako sa Už som správaš. skoro na konci svojej myšlienky. No, Nikdy, už to ukončí. dobre, zrazu mi napíše na Facebooku, že mu to vadí, 5 správ mu napíšem a potom vyjde video. Ja som nikdy nevedel, že to je jeho problém, potom som si s ním vymenil 5 správ a ráno som sa zobudil s videom 25 minútovým na seba. Ja som nikdy nemal šancu vidieť vôbec chybu, ktorú on mi údajne ukazoval. Povedz si, že končíš. Dobre? To je skončenie už. No, poprosím ťa, teraz ma počúvaj. Všetky tie zdôvodnenia poznáme. Už ich verklikujete niekoľko dní dokola. To už vedia naspamäť aj tí chlapci všetci, ktorých máš pod streamom. Ja chcem povedať iba jednu vec. Spustil si to ty a chlapec to potom nedobre riešil. To je môj názor a to je názor zrejme všetkých, ktorí sa k tomu vyjadrovali. Nie. A keď to nevidíš takto, tak nie je chyba v ich, Nie. ale v tebe. Ich názor, aj tvoj názor ste úplne divne na tom Miško, to proste. je jedno, že ty Ja si som- nevedel, že mu to vadí, ale spustil si to. Ale toho neopravňuje proste jednoducho proti mne bojovať na internete. Ja som s tým skurvil naše kamarátstvo, to chápem. Veď kto ti protirečí? Ja som ti povedal, že on sa potom k tomu zle postavil. Kto ti protirečí? Však počúvaj, čo hovorím. Ale prečo Ale riešime? spustil si to ty.
Dobre, ale prečo zase riešime... Konečne si to uznal. Nič som neuznal, prečo zase riešime... Neodchádzaj. Toto není debata proste ukončená. Ježišmária, počuj, potím sa tu ako somár kufrí. Tak sa potíš, proste nie si na kamere, ja som na kamere a potím sa na nej. No, Proste, len sa snažím ti vysvetliť proste to, že proste ja som spustil jeho debilnú reakciu, ale to je jeho debilná reakcia, za ktorú sa má omluviť. A ja som ochotný sa mu omluviť za to, že som bol zlý kamarát. A on toto odmieta, lebo on je hlúpe dieťa v tomto proste. On sa odmieta so mnou baviť, on sa odmieta so mnou udobriť. To znamená, že my budeme stále ale vo vojne, lebo on tú vojnu nechce ukončiť. Ty si dokonalý? Nie som. Nie, proste už to nechajme. Všetko poznáme, všetko vieme, ja som svoj názor na to povedal. Jednoducho, myslím si, že si to spustil ty. Áno, spustil. To je, no, konečne. Ale on spravil chybu a preto to narástlo. Ja som bol zlý ku svojmu kamarátu, spustil som to, že skončilo naše kamarátstvo. Ale on je debil proste, ktorý to riešil online. Ale ty si to spustil. To je dôležité. Ale to není podstatné, či si Tak to ale v tom spustil. prípade sa prvý omlúvaj ty. Ale mne nerobí problém, ten človek so mnou nechce rozprávať. Tak mu pošli správu a vysvetli mu, ale prosím ťa, keď nám je niečo ľúto, tak je to aj nejako zdôvodníme, aj to nejako podoprieme informáciami. Proste ja riešim jasne na... Omlúvať sa musí ten, kto to spustil. Ja som ne dokonca... ten, kto potom nezvládol reakciu na to. Ale tati, ja som zase nespravil takú veľkú chybu, pretože on mne nikdy nepovedal, že som spravil niečo chybu. Chápem. To všetko zohľadňujem. Ja som to všetko zohľadnil. OK. Ale to neznamená, že si to nespustil. Ale dobre, mimochodom, včera môj ospravedlňujúci stream. Vieš, čo som povedal niekoľkokrát na tom streame? Vieš, čo som povedal niekoľkokrát včera na streame? No. Ospravedlňujem sa, že som povedal na streame Daj veci, si ktoré... čokoládu. Ja som sa už včera mu omluvil v tom prípade, ale. Áno. Lebo ja som včera povedal na streame. Ospravedlňujem sa za to, že som povedal vec na streame, ktorá Radkovi proste ublížila na city. Je to môj kamarát, nechcem ubližovať svojim kamarátom na city. Miško. Pokračoval som s tým, že áno, je to môj názor, áno, ten mám právo a podobne, proste, ale stále to je to omluvenie proste za ten trigger, ktorý som mu dal. Nenudíme ich, prosím ťa? Nie, je ich tam 2300. Miško. Keď si prišiel, Sme tam bolo slávni, 1500. sme slávni. Aj no. Počúvaj ma, jednu vec ti chcem vysvetliť. Keď sa niekomu omlúvame, nečakáme, že sa s nami bude baviť. Ja nechcem, aby sme sa bavili. Omlúvame sa mu preto, že cítime vinu. Nie, nepočítaj s tým, že ten chlapec sa s tebou hneď bude baviť. Ja sa s ním nepotrebujem. Nechaj tomu čas. Nie, pred chvíľkou si reagoval totiž v tom zmysle, akože, veď ja som sa včera a nič. Nie. Omluv sa mu, keď cítiš, keď konečne pochopíš, že si urobil ty prvý chybu, tak sa mu omluv a nečakaj, že on dojde a hneď bude s tebou kamarát. To nechaj na neho. To my nemôžeme ovplyvňovať. Ani nebudeme. Proste, No, pičovina. počúvaj ma, toto je svet. Je to pičovina. Zjavne niektoré veci si 26 rokov nepochopil. Ja sa omlúvam za vec, ktorá bola začiatok toho proste, ale on to celé narastol do obrovských gigantických rozmerov, v ktorých sa to ešte viacej série proste a ešte viacej jeho to nasíra a o to viacej proste on so mnou nechce komunikovať. Ja som človek, ktorý komunikuje. Stále nechce komunikovať, to je jeho vec, či bude komunikovať. Ty to fakt nechápeš. To je jeho Ty vec. to fakt nechápeš. Ja som sa omluvil za trigger a on z toho narástol proste brutálny problém. Proste on je viacej vinný ako ja v tomto konflikte, pretože náš konflikt je o našom kamarátstve. Bol som zlý kamarát. Ja si myslím, že je vinný ten, kto to spustil. Ne, tak to je úplná kokotina. Nie, potom. kto to rozvíril. Miško, Ja akceptujem to, že chcel si, aby som ti povedal svoj názor, alebo aby som hral divadlo? Nie, ja som sa chcel porozprávať No o tejto veci, proste, ale ty sa nerozprávaš, ty tu implementuješ do mňa svoj názor. Keď sa ti to nehodí. Nie, No. proste prepáč, čo je tvoj argument? Ja si myslím, že to proste ten, kto to odštartoval, je najviac vinný. Miško, ale teraz tu stojím asi 15 minút a stále hovorím Sadni si, máš tam stoličku. A stále o tom hovorím, že si to spustil a ty si to pred chvíľkou uznal. Mne svedkom 2000 ľudí pod tvojim streamom, pred chvíľkou si to uznal, že áno, spustil som to. Áno. On to, samozrejme, on to nezvládol. Áno. On mal reagovať ináč, keby bolo podľa správnosti. Ale sme len ľudia, sme nedokonali. Ale neodpášeš to, že si to vyvolal. Toto je dôležité. A preto nesieš plnú vinu a musíš sa ospravedlniť. Ale ja som to vyvolal zase proste spolu s ním, pretože on bol ten, čo so mnou nekomunikoval poriadne o tom, že v ňom to vyvolával. Nejde, to už sú reči. To už sú Jaké bačké reči? To je najpodstatnejšia To sú vec. reči. On mi Ne. nikdy nepovedal, že má veľký problém Mňa so to mnou. baví, mňa Mňa to tiež. baví. Koľko máme ľudí? 2360. Mám vás rád, všetkých pozdravujem. Všetkých do jedného, Hej. každého jedného. 2000 koľko? 2336. Pozri sa, nechaj to tak. Môj názor poznáš. Uchádzaš od témy. Mimochodom, ty vieš, že som ti ho aj včera hovoril. Ja ti nehovorím nič nového. Uchádzaš od témy. No tak hovor, no. Tá téma je to, že ja som to síce odštartoval svojim správaním, proste, ale on to odštartoval so mnou
mojim nekomunikovaním o tom, že mu niečo so mnou vadí. Následne nezvládol reakciu, povedzme to tak. Nie, pozor, on mi nedal informáciu o tom proste, že mu niečo so mnou vadí. Proste ja som to nikdy nebral vážne, mimo streamu to prvýkrát so mnou začal riešiť 5 správ predtým, než natočil o mne video. Takže ja ti hovorím, ja som nebol upozornený na to, že robím niekde chybu, ktorá mu ubližuje. Ty si to počul, že hovorí, že rok to vníma, tvoje správanie? Nie, ja som nepočul nič, čo ste si hovorili. To nebolo verejne? Ja som nepočul nič, čo ste si hovorili, mal si moje To sluchátka. není momentálny stav. Ten chlapec trpí pri tebe rok. On mi to teraz povedal do oného. Ja viem, že sme sa ľudia vždycky... to počuli? Áno, kurva, proste už Takže prestan byť nech ti tupý. povedia, Robíš nech ti web stránky, povedia. prestaň mi hovoriť proste o tuposti takéto. Rok, dobre, prečo za ten rok mi to povedal? No, tak to je iná vec. To som sa ho Tak potom do toho štartoval. Nie, ty si to štartoval. Ja. Ale to, čo si povedal, je pravda. Ja proste, ver tomu, že ja ti vždycky potvrdím, ako čo cítim. Ja nevravím, možno, že sa mýlim. On mi to povedal x-krát popravde. Počkaj, ja ešte No. poviem jednu vec, lebo toto bude jeho veľký On rok argument. trpí pri tebe. On mi to povedal x-krát uprostred hry, kde ja nič neberem vážne, proste uprostred vášne, proste uprostred všetkého. Mišo, nerieš ma, daj mi pokoj proste od skilla, proste. Uprostred hádky vášne, proste z hry, ktorá bola vyvolaná v takýchto momentoch. V takýchto momentoch mi hovoril proste takéto veci, proste ja som to vždycky bral také, že Radko uchádza zase proste konfliktu. Radko však argumentuj, to boli veci, čo som mu na to hovoril proste. Áno, ale najdôležitejšie... Mimochodom hovorím teraz hlavne o Rocket League incidente, čo sme mali spolu. Ale najdôležitejšie je to, že kto to spustil. A preto je to omluva na mieste. Nechápeš to? To není, že teraz ti dajú 50... Ale tá omluva prišla už včera. Teraz to nie je, že 50 a 20 na zadok ti dajú. Alebo pôjdeš sedieť, alebo ťa postavia pred súd. Nie, len omluvy. Lebo si to spustil. Dokonca aj v našej konverzácii mu píšem, Radko, ty si hral na lankách viacej CSK ako ja proste v hre, povedzme, proste, Ty to chápeme sa. nechápeš, že budeš morálnym víťazom, keď sa omluvíš. Ale ja nepotrebujem byť morálny aj keď to víťazom. nechaj ma hovoriť, to je dôležité. Budeš morálnym víťazom v tom probléme, keď sa omluvíš a on to nepríjme. Ty si zvíťazil. Ale však to sa stalo. Však ale omluv sa mu úprimne opätovne teraz. A formálne, to znamená nie 20 vecí a potom len tam niekde na konci sa omluvíš. Len omluva nech ide a keď on to nezvládne, alebo odmietne, tak on to nezvládne. Ty to nechápeš, že potom si ty vyhrá. Ale ja som to spravil proste, ja to myslím smrteľne vážne. Radko, prepáč za to, že som ti proste ubližoval rok v kuse. Nevedel som to, nechcel som, aby som ti ubližoval. Veď ty vieš, Není si až taký buď ticho, ja sa skazený, není si až omluvám. taký skazený. Proste, prepáč, ty vieš, ako to ja vnímam proste s kamarátstvami, proste, ako to vnímam, že jednoducho chcem robiť svoje okolie šťastným, proste, chcem svojmu okoliu pomáhať. A teraz Proste. sa omlúvaš 2500 ľuďom, nie Nie, Radovi. teraz sa omlúvam Radovi. Prepáč, Nie, buď ticho, to nechaj ma tomu rozprávať. napíš súkromne. Ja mu to nemám napísať kde, ja ho nemám na Facebooku, ja ho nemám na Steame, rozprávať so mnou nechce. Proste, Rado, Potom sa mu omluv tak. môžeš ma nehať v mojej omluve. Dobre, no, ticho. Čo máš Do toto piče, za proste, riešiť? chcete Čo po mne, máš aby som toto sa za omluvil, riešiť? začnem sa omluvať, vôbec to neriešite a potom mi hovoríte, aby som sa zase omluvil. Rado, pokiaľ som ti rok ubližoval svojim správaním, moji kamaráti sú ľudia, ktorých chcem robiť šťastnými. Máš na to dobrý dôkaz, vieš, o kom hovorím proste. Jednoducho nechcel som ti ubližovať. Myslel som, že máš dostatočne veľké ego, že to nesieš proste. Prekračoval som hranice a ubližoval som ti rok v kuse a teraz to už vidím. A za to sa ti omlúvam. A nerobí mi problém sa ti za to omluviť znovu proste osobne alebo čokoľvek. To ti fakt náležím túto omluvu. To je všetko. Rob si už čo A chceš. teraz je na chlapcovi, jak to príjme. A keď sa bude ďalej zatlkať, tak to už není tvoj problém. Ty už to neriešiš. Ale tati, toto ja proste to môžem spraviť, ale ono stále on bude na mňa útočiť. Jemu to nestačí. Miško, On proste chce, aby ma týrala... On ale chce, aby ma týrala komunita, to je môj názor. On chce získať videnia zo mňa, proste on chce so mnou vyhrávať konflikt. Vyhral som, prečo mi celý deň spamujú deti? Ty to predznamenávaš. Nechaj na neho slobodné Nehávam, rozhodnutie. ako nehávam, ale ja ti hovorím proste, že jednoducho, toto som už spravil včera a nemám pocit, že to dneska má A nejakú funkciu. prosím ťa, potom to, A toto- jak si sa chlapcovi omluvil a prídu tie dievčatá a budú sa zase tu na dupať čižmami, tak to už banuj. Pretože to už není ich vec. To ako, aby spravodlivosť musí vládnuť. Áno, Božie kráľovstvo na zemi. Jednoducho, keď prídu tie devuchy tu na zase a budú chcieť zase nejakú vojnu, tak už to banuj. Už žiadne ohľady. Pretože teraz je to iné. Ty si sa omluvil, ospravedlnil verejne pred zlatými 2,5 tisícami ľuďmi a jednoducho už tie dievčatá nemôžu ani MKF. Vieš, aké je MKF? Nie. To je prd. Nice. Aj, bože, zavri ma. Áno. Aj, bože. Nedám ti jesť. Ne, Papa. nechcem.